Aká je tá indícia? Spôsobím vám husiu kožu. Spôsobím vám husiu kožu. Kedy? Myslím, že bude kedy ukážka. Chceš? Na východe husia kože je, že tisíc cickoch. Tisíc cickoch mi nabehlo. To je výborné. To som ešte nepočul. Tisíc prs. To už som dávno nepočul. Juj, nabehlo mi tisíc cickoch. V tomto je tá východňarčina úžasná, lebo v Trnavčine sa to povie iba husacá koža. Ale to nie je tak vtipne ako tisíc cickoch. Máme opisné vyjadrenie. Ano.